Ďakujeme pekne. Príjemný dobrý večer aj vám, milí televízni diváci. Úžasne začíname. Je na svete viac dverí alebo kolies? Tak znie táto hlboká otázka, ktorá ale momentálne trápi internetových diskutérov po celom svete vraj. Na mnohých platformách ľudia celé hodiny a s plnou vážnosťou debatujú o tom, či sa na našej planéte nachádza viac dverí alebo kolies. Problém je vraj oveľa zložitejší, ako by sa na prvý pohľad mohlo zdať. V prvom rade si totiž treba zadefinovať, čo vlastne dvere a kolesa sú. Počúvajte, tak podľa mňa to ani vám nedáva spávať toto, nie? To však podebatujeme pani Olga Feldeková a pani Milan Kňažko, Samo Trnka a Tomáš Hudák. No, tak zadefinovať si. Treba si to, všetko si treba zadefinovať. Ale ja si spomínam, keď som bol mladý, tak mnohí mali okná, keď si zadefinovali viacej vína. A potom nevedeli, čo sa dialo, ale ja mám okno. Toľko okien, ako ja som zažil vo svojej blízkosti, ešte ako študent som dávno nevidel. Lenže keď si to vezmem tak filozoficky teraz, áno, je lepšie mať o 10 okien viac ako o koliesko menej. Toto. Počúvaj, toto musím. Prepač, musím. Napíš si to, napíš nie, si nie, to. Musím na to zareagovať, lebo počúvajte, je to vážny problém toto, ako ja to nechcem zľahčovať. Ja som sa teda pustila do nejakého ľahkého svojho overovania tejto veci, tak zatiaľ len jednu ulicu našu som prešla po susedoch, dvere porátala, ale to je len Devínska, vieš to, kým si ja to chcem. Pracovala na ulici? Na ulici som, kým to celé ja pobehám, to bude dlho trvať. Tak si hovorím, mamička ide s kočíkom, nie? Tak sa pýtam, prepáčte, prosím vás, môžem vám porátať kolieska na tom kočíku? A Juraj, ako muž išiel so mnou, prišiel, nepreháňaj, toto už fakt není vtipné, ale mamička povedala presne toto. Myslím, že by ste si najprv svoje mali porátať. Presne toto mi povedala. Stojí za to. Hovorím, nemáš sa starať do ľudí a ja hovorím, stojí za to sa starať do ľudí. Eňa, a keď sa na teba ako rátam, tak rátam, no, ja vidím len jedno. No prepáč. Ale aké? Ja som chcela práve povedať, že rozhodne je viacej kolies ako dverí. Ty už to máš. Lebo veľa ľudí má o koliesko viac. Vrátane mňa, však ma poznáte, že mám o koliesko viac. Mysleli, no, že ale menej pôvody, no, ale to je. Keby o jedno. Ale nemôžem povedať, že mám o dvere viac. Takže tým vlastne celý svet by si mal uvedomiť, že kolies je viac ako dverí. Tak toto bol ale závažný. No Olinka, ale koľko dverí do minulosti ty otváraš? Ježišmária. Začínam sa v tom strácať a bojím sa, čo povie Tomáš. No, ja len jednu vec poviem, že ono sa hovorí, také okrídlené príslovie, že keď sa ti jedny dvere zatvoria, tak iné sa otvoria. A podľa mňa všetci, čo ste jazdili na Trabante, viete, o čom hovorím. Čo na Trabante? Čo si to ty, Olga, mala za auto, čo si ma vozila z nahrávky dakedy? A že odveziem ťa domov, mi povedala. Hovorím, tak super, neviem, aká to bola značka. Sadla som si, zatvorila som dvere, ona, ale musíš ich držať. Hovorím, ako za jazdy? Áno, lebo vypadnú. Tak ma viezla domov a ja som si takto. Pamätáš na to? Ale namiesto toho, aby si ma pochválila, lebo ona nemohla šoférovať, ju seklo v krku. Tak chodila, že sa nemohla pozrieť ani doprava, ani doľava, tak som ju viezla a narazili sme na taký jarok, hrklo nás a to je pravda.